Výsledky krvi ešte neprišli. Vy čo? Sono, nič? No, stále nič. Chcem ju poslať na CT, ale ešte predtým sa s ňou musím porozprávať. Ako sa cítite, Dominik? Nič moc, pán doktor. Musíte nám povedať viac. Včera sa vám to stalo prvýkrát? No a nejaké iné symptómy, bolesti, krče, napríklad zmeny v stolici, čokoľvek? Krče od rana a taká zvláštna bolesť tu pomedzi tie krče. Ráno som sa zobudila a myslela som si, že je to silná opica, ale... Opica? Počkajte, vy ste včera pili? Áno, kamoška mala oslavu v klube. Bolo tam veľa ľudí a veľa sme pili, ale... To nemôže byť z alkoholu. To si nemyslím, ale... Dominika, prepáčte, musím sa opýtať. Nemohlo sa stať, že ste si včera vzali drogy? Nie. Len pokoj, Dominika. My nie sme policajti, takže ak ste si aj niečo dali, nám to môžete povedať, my im takéto informácie... Prisahám, že som si nič nedala. Trávu som fajčila raz, asi pred rokom, ale inak nikdy nič. A čo si pamätáte z tej party? Nič moc. Prišli sme... Na bare sme si dali drink, potom sme išli tancovať, išli sme späť k baru a... Nič. Veľa sme pili. Nepamätám si toho moc. Ivanka, zavoláme do labáku a pre istotu dohlásime aj toxikológiu. Áno. Ivanka, máš? Mám. Má zvýšené zápalové parametre a toxikológia potvrdila prítomnosť opiatov. Ukáž mi to. Zdiele krvinky sú dosť zvýšené. No, vyzerá to na veľmi silný zápal. Takže čo, môže byť čreva alebo žalúdok? Môže byť. To ryti, ale toto je riadna dávka opiatov. Myslíte, že nám klamala? Nie, to si nemyslím. Teda, mne sa nezdalo, že by... Nie, ja som jej to uveril. Počkajte. Tak to znamená, že ju niekto musel nadrogovať, nie? Áno, išli od baru, tancovali, drinky nedopité a keď sa k baru vrátili, drinky dopili a bum. To je odporné. Dobre, aký je postup? Potrebujeme CT dutiny brúšnej, žalúdok, čreva, čokoľvek, čo nám potvrdí tieto symptómy. Počkaj, ale to nemôže byť z tých opiatov, či? No tak, jedna z možností to je, ale ešte nechcem predbiehať. No, dobre. Dobre, Ivanka, ty zoberieš Dominiku na CT, Lukáš, ty nám objednáš sálu. Nech nám CTčko ukáže čokoľvek, nemyslím si, že sa operácii vyhneme.